V hlavnom menu prejdeme do kalibrace, potom vyberieme průvodce a postupujeme podľa pokynov. Začne sa teda hlavná kalibrácia. Začína to kontrolou ÚOS XYZ. Potom kalibráciou ÚOS. Pokračuje to meraním 4 základných bodov, ale predtým treba odstrániť tlačový plát a položiť na podložku papier a očistiť trysku. Ak tryska zachytí papier, treba proces zastaviť a znova spustiť. Na najviac krát, čo sme to kedy museli robiť, to bolo 3, ale nie je to problém, je to proces kalibrácie. Po dokončení kalibrácie 4 bodov položíme naspäť tlačový plát a potom sa začne merať referenčná výška kalibračného bodu. To je všetko.